ideme na to! Je to tak, ako sme predpokladali. Kompot si udržiava prednú líniu a skoro pritočili Roman, ale nedá sa. Je to starý harcovník, ktorý sa nedá len tak ľahko. No uvidíme, či Nemec dostane na vprak od Ríšo Šrúta. Zadnú pasáž nevidím momentálne, ale je tam celkom pekné telemele. Uvidíme, kto sa nám tu ukáže ako prvý. Hlavne nezabúdajte, že trať je poliatá, okropená a viac sa šmíka ako predošlé kola. OK, Bavoráku to vyhovuje, ale momentálne sa Roman dostáva dopredu. Toto je takže číslo 1, len to prosím sa nevrgal. Majú jazdí, jedine Roman si ide svoje tempo. Štartového čísla 1. Marek Baláš ešte bojuje. No, toto bolo zaujímavé kolo a ešte stále neskončilo.